škola? Zelená škola je program o tom, ako chrániť prírodu. Zelená škola znamená, že sa staráme o prírodu okolo našej školy. Zelená škola je program, ktorý nás učí chrániť rastliny aj zem. Zelená škola je o tom, že sa vyučujeme vonku, sadíme a máme napríklad v škole kvety. Miško? Je to o ekológii, aj, takže sme boli viac ekologické, aby sme šetrili životné prostredie. Je to program, do ktorého je zapojená naša škola, vďaka nemu máme viac zelenia na našej škole a snažíme sa viac chrániť prírodu. Je to program na ochranu prírody. Výborne. Akú tému má zelená škola? Miriam? Zelená škola má tému zeleň a ochrana životného prostredia. Našou témou zelenej školy je zeleň a ochrana prírody. Zeleň a ochrana prírody. Aké aktivity ste robili v rámci zelenej školy? Sme sa učili vonku, mali sme aktivity na karnevale a prišla ku nám Elenka nám rozprávať o rastlinách. Triedíme odpad, polievame kvety a sadíme kvety. Keď sme sa rozprávali o nechtíku lekárskom, tak sme predstavili aj ruky pre vzažikov a mali sme aj kvety, sme aj dali také cedulky, už sme vedeli, ako sa majú starať. Striali sme stromčeky a ukazovali aj ostatným triedám, ako sa striali. Aké zmeny ste pocítili od začiatku zelenej školy? Ema? V rámci zelenej školy sme pocítili mnoho pozitívnych zmien, ako napríklad, že sa učíme vonku a že máme o mnoho viac zelení. Áno, vďaka zelenej škole sa chodíme vyučovať aj vonku, napríklad na anglickom jazyku. Sme mohli vonku pozorovať vlábky a učili sme sa o nich v anglickom jazyku. Vďaka zelenej škole máme teraz krajšiu triedu, máme vo triedách kvety aj vonku. Rozprávali ste niekomu o zelenej škole? Hovorila som to mamke a mamke sa to veľmi páčilo. Áno, rozprával som sa o tom s rodičmi, keď sme mali do školy doniesť kvety. A aká bola vaša najobľúbenejšia aktivita? Evi? Najviac sa mi páčilo vyučovanie vonku.